Čaute ľudia, moje meno je Nino a dneska tu máme nové video, bude to unboxing video na tento nový Rode VideoMic Go. Je to externý mikrofón na zrkadlovky, ako viete, tak som prednedávnom točil video Moja nová technika a tam som predstavil svoju novú zrkadlovku a do nej som si kúpil aj tento externý mikrofón Rode VideoMic Go. Opäť, ako som spomínal už v minulom videu, som si ho kúpil v ProLiku, kde som kupoval aj svoju zrkadlovku a môžeme sa pustiť do unboxingu. Dobre, majú to úplne nádherne, krásne zabalené. Tuto je taká nádherná krytka, nádherná plastová krytka. Tak dáme si to dole. A ako prvé sa nám tu vyhodí takýto manuál. Nezájem? Dobre. Čiže ako prvé tu máme jack, toto ide do zrkadlovky, toto sa zapojí do mikrofónu a všetko krásne funguje. No a tuto to máme, tak toto vyzerá. A toto je vlastne pena, ktorá spôsobuje to, že ako náhle si ju tam dáte, tak vám do toho nebude fúkať, aj kebyže tam fúka, tak to vlastne není na videu počuť. A čiže tak toto vyzerá. Dobre, čiže toto sa sem zapojí, toto sa zapojí do zrkadlovky. No a ešte, čo by som k tomu asi tak povedal? Jedna nevýhoda tohto mikrofónu je, že keď si ho dáte do zrkadlovky, tak sa strašne vybíja zrkadlovka, pretože to strašne veľa žere elektriky, kvôli tomu, že tento mikrofón není na baterky ako ostatné. Čiže ja som si ho kúpil v červenej farbe a je to vlastne, hore, jak máte hľadačik, tak máte aj taký akoby jack na blesk. A do toho sa vlastne zapojí táto koncovka na mikrofóne a tak to tam drží. Dobre, a to by malo byť už asi aj všetko. Tak to vyzerá boxík. Tuto sú nejaké tie ich logá. No a takto to vlastne vyzerá na zrkadlovke. Dobre, a to by bolo všetko. Pokiaľ sa vám video páčilo, hoďte tam like. Nezabudnite ma aj odoberať. Môžete si pozrieť aj moje staršie videá a to je všetko. Čaute.